Priatelia, kamaráti, práve v týchto dňoch je veľmi dôležité, aby ste prišli k vašim stromom a podopreli konáre obťažkané ovocím nejakou vhodnou podperou. Ak to neurobíte, ľahko sa vám môže stať, že sa vám konáre obťažkané ovocím pod váhou zväčšujúcich sa plodov zlomia. V takomto prípade už vám nezostáva nič iné, iba ránu správnym spôsobom, správnou technikou rezu odrezať a nechať strom, nech si s tým poradí. V prípade, že vám ten konár neodpadne, tak je vhodné ho zafixovať, aby ovocie malo šancu dozrieť. Tie živiny vedia prúdiť aj v takomto kúsku ešte pomerne dosť. Vtedy máte aspoň takú šancu zachrániť aspoň zo pár plodov. Takže prosím vás, nezabudnite na to, popodopierajte tie stromy, pretože inak môžete dojsť o značnú časť ovocia, ale aj o správne založenú korunu.